Pred malou chvíľou skončilo rokovanie výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, kde pani poverená generálna riaditeľka Bartošová predkladala správu o výročnú správu o činnosti Slovenského pozemkového fondu za rok 2019. Správu, ktorú pripravilo a spísalo ešte predchádzajúce vedenie. Nebolo jej ľahko túto správu predkladať a mne to bolo ozaj ťažko počúvať s ťažkým zadozučinením jej slova, ktoré potvrdili množstvo kritiky a oprávnených výhrad voči činnosti Slovenského pozemkového fondu, ktorú sme ako opozícia mali v predchádzajúcom volebnom období a pri každej jednej takejto výročnej správe, či vo výbore alebo v plene, sme vyjadrovali obavy z činnosti výboru. Tie sa žiaľ zdajú ako, ukazujú ako pravdivé. Týka sa to nájmu pozemkov, zastupovanie štátu, napríklad pri pridelovaní polovného revíru, ďalej pri reštitúciách pozemkových úpravách, taktiež pri ekonomickej činnosti, napríklad výpočtovej techniky a ďalších činností, ktoré aj pani riaditeľka za ten krátky čas, ktoré je vo vedení, tiež identifikovala ako problematické a pripravuje množstvo opatrení. Ostatná kontrola NKÚ bola vykonaná v roku 2011 a preto sme sa zhodli aj koaličnými poslancami a tento návrh podporili aj poslanci z opozície, že návrh podporia uznesením Národnej rady, že kde požiadame, aby bola vykonaná hĺbková kontrola NKÚ v tejto organizácii. A následne, aby mohli byť aj realizované ďalšie úkony, ktoré vyplynú z tejto činnosti. O ďalších podrobnostiach som poprosila šupinu líderku pre pôdohospodárstvo a kolegyňu poslankyňu Jarku Halvašovú. Ďakujem za slovo. Určite ste zachytili správu z minulého týždňa, keď bol zadržaný advokát Jan Galán, ktorý bol zastupoval údajne Martina Kvietika v kauze Dobytkár, kde sa vlastne odhalili úplatky v hodnote takmer 10 miliónov eur. A tento právnik a jeho advokátska kancelária mala údajne prepojenie aj so Slovenským pozemkovým fondom, ktorý v minulom volebnom období riadila práve Slovenská národná strana. A preto by nás zaujímalo, kto vlastne riadil Slovenský pozemkový fond, či to bola vlastne advokátska kancelária HND Legal, alebo Slovenská národná strana, alebo teda Martin Kvietik, pretože z dostupných informácií, ktoré máme k dispozícii, vieme, že v pravidelných intervaloch práve do tejto advokátskej kancelárii chodili zamestnanci Slovenského pozemkového fondu. A nielen my ako poslanci, ale verejnosť má právo vedieť, prečo chodili títo zamestnanci do tejto advokátskej kancelárie, ktorá možno mala, možno nemala uzatvorenú zmluvu so Slovenským pozemkovým fondom, pretože na centrálnom registre zmluv sme takúto zmluvu nenašli. Slovenský pozemkový fond, ktorý disponuje majetkom v hodnotách až miliard a vďaka ktorému zbohatli určití vybraní naši ľudia, teda bol riadený ľuďmi zvonka a určite máme právo vedieť, akým spôsobom sa tu nakladalo s majetkom. Ja pevne verím a preto vlastne dávame aj podnet na Najvyšší kontrolný úrad, aby prešetril hospodárenie na Slovenskom pozemkovom fonde v nakladaní s majetkom a pevne verím, že nielen vďaka výsledkom Najvyššieho kontrolného úradu, ale aj vďaka novému vedeniu sa verejnosť čoskoro dozvie pravdu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, Teatri. Pán Ortňák, Teatris, pozície poslanky, možno, že čo chcete urobiť do budúcna, aby sa, dáme tomu, fungovanie SPF zlepšilo perspektívne, nejaké systematické zmeny legislatívne, je niečo možné z vašej pozície v tomto smere urobiť? Ďakujem. Áno, my v programovom vyhlásení vlády a
a bolo to aj v našom programe strany Sloboda a Solidarita, máme uvedené, že budeme zverejňovať žiadateľov o nájomné zmluvy so Slovenským pozemkovým fondom a v súčasnosti už existuje pripravený návrh zákona. Samozrejme, že v rámci koalície je potrebné dosiahnuť koaličnú dohodu, ale máme to predrokované už aj za vedením ministerstva pôdohospodárstva a tento návrh zákona predložíme na najbližšej schôdzi. Ja ešte by som mohla doplniť s pani riaditeľkou, sme došli dohode na výbore, že ona nám najbližší týždňov predstaví opatrenia, ktoré nám už naznačila, ktoré plánuje vykonať, aby sa došlo vlastne k prevencii toľkého nejakého korupčného alebo iného správania. Čiže nás sa stretneme pri behu najbližších týždňov opakovane, kde budeme s ňou konzultovať tieto opatrenia a taktiež dáva príležitosť s ňou diskutovať a niektoré opatrenia aj jej osobitne navrhnúť. Vidím Majerová RTVS, ak by ste ešte teda mohli spomenúť, čo konkrétne z tej správy vás zarazilo, aké pochybenia, možno nejaké majetkové záležitosti, okrem teda návštevy advokátskej kancelárie, ktorá je údajná, ktorú my teraz nevieme narýchlo overiť. A či je druhá otázka, či je NKÚ ten správny orgán, pretože oni tie kontroly trvajú dlhé mesiace a vlastne sú všetkých ročných kontrol je len 5% tých že niekto požiada o kontrolu a reálne ju aj dokážu v tom roku správy. Či to nemal byť napríklad nejaký orgán, či mi presne. Samotná správa je taká slohová práca, ktorá nezadáva nejaký konkrétny podnet na poukázanie nejakého trestnoprávneho konania. Samozrejme, tam sú za tými číslami sú konania vedenia z pozemkového fondu, ale aj jednotlivých rôznych pracovísk a ľudí, ktorí tam pracujú. A samotná správa nemôže byť takýmto podkladom na trestnoprávne konanie. Práve NKÚ je organizácia, ktorá má tieto veci kontrolovať. Pôjde to s uznesením Národnej rady, tak verím, že bude to mať prioritu v rámci zaradenia do plánu činnosti a následne z tejto kontroly môžu vzísť trestnoprávne nejaké podania, ak sa nám podarí identifikovať, alebo možno aj na základe tejto tlačovej besedy dostaneme nejaké konkrétne podnety, nevylučujeme, že pôjdu aj osobitné nejaké trestnoprávne oznámenia, ale v tejto chvíli zhromažďujeme vlastne podklady, ktoré sa v minulosti utuplávali, v minulosti nebolo tých odvážlivcov toľko, ktorí by dokázali prehovoriť, pretože ten strach panuje stále aj medzi pracovníkmi Slovenského pozemkového fondu, ale samozrejme aj medzi inými ľuďmi, ktorí boli dotknutí konaním rôznych splnomocnených osôb, ktoré to zastupovali štát. Toto bola jedna z mojich otázok na pani riaditeľku, kde aj v správe fondu, teda tej výročnej správe sa uvádza, že štát napríklad pri polovných združeniach zastupovala splnomocnená osoba, ktorá mala obhajovať záujmy štátu, ale nevieme, kto to bol. Takže toto sú veci, ktoré sa budeme pýtať, aby sme dostali konkrétny zoznam ľudí, bo máme indície o týchto ľuďoch, máme indície aj o výpalníctve týmito ľuďmi, ale to sú veci, ktoré sa zhromaždia. Predpokladám, že v súčasnosti tých informácií bude vypalovať viacej a zvážime ich a podľa toho budeme konať. Ešte doplním. Pani generálna riaditeľka Bartošová sama ma informovala, že ona už bola vypovedať na NAKA, čiže vlastne predpokladám, že OČTK už preverujú vlastne činnosť a konania na samotnom Slovenskom pozemkovom fonde. Takže to skoro sa dočkáme nejakých rozhodnutí.